Mesto Žarnovica v spolupráci s Mestským podnikom služieb Žarnovica SRO organizujú aj tento rok jarné upratovanie. Je to vlastne zber objemného odpadu a konárov z orezávania stromov a kríkov. Jarné upratovanie sa uskutoční najskôr v mestských častiach, ako je Lukavica, Reviské podámčia a Žarnovická huta, a to v termíne od 15. apríla do 17. apríla vrátane. V týchto dňoch obyvatelia, bývajúci teda rodinných domov, vyložia svoj objemný odpad a konáre z orezávania stromov a kríkov pred brány svojich rodinných domov, a to ku nádobám na mestový komunálny odpad. V meste Žarnovica bude prebiehať jarné upratovanie v dňoch 22. apríla až do 24. apríla vrátane. Individuálne bytové výstavbe, teda v obyvatelia bývajúcich v rodinných domoch, si tiež vyložia svoj objemný odpad, konáre z orezávania stromov a kríkov pred brány svojich rodinných domov ku zberným nádobám na zmesový komunálny odpad. Čo vlastne medzi objemný odpad patrí a čo môžu obyvatelia pred brány svojich rodinných domov vyložiť, je napríklad, je to teda odpad, ktorý kvôli tým svojim rozmerom už nevôjde do nádob na zmesový komunál. Ide vlastne najmä o nábytok, ako sú sedačky, skrine, stoly, potom sú to koberce. Môžu vyložiť sanitu, ako napríklad WC misy, umývadlo, madrace a podobne. A taktiež môžu teda vyložiť, ako som už spomínala na začiatku, konáre z orezávania stromov a kríkov. Tu by som poprosila, keby tie konáre boli nejakým spôsobom uložené a vlastne posekané na menšie kusy, aby bola lepšia manipulácia s nimi. Obyvatelia, ktorí bývajú na nedostupných miestach, v tomto prípade si môžu svoj objemný odpad a konáre z orezávania stromov priniesť k 1100-litrovým kontajnerom, tam vlastne, kde odovzdávajú ten svoj zmesový komunálny odpad. Ktorý odpad sa určite odvážať nebude, je drobný stavebný odpad, nebezpečný odpad, elektroodpad a pneumatiky. Tu si dovolím upozorniť, že drobný stavebný odpad v mysle platného všeobecného záväzného nariadenia o miestnych daniach a miestnom poplatku, tu sa už vlastne je zavedený teda množstvový zber. Čiže tento drobný stavebný odpad už obyvatelia môžu priamo doniesť na zberný dvor, kde za odvážené množstvo zaplatia daný poplatok. Vlastne toto jarné upratovanie, som teda spomenula, patrí pre individuálnu bytovú výstavbu. Čo sa týka komplexnej bytovej výstavby, teda na sídlisku, tam tiež bude sa konať jarné upratovanie od 22. do 24. apríla vrátane. Obyvatelia budú mať možnosť odovzdať svoj objemný odpad do pristavených veľkokapacitných kontajnerov. Na sídlisku teda budú určené zberné stanovišťa, kde budú vlastne umiestnené tieto veľkokapacitné kontajnery. No a je to vlastne ulica Fraňa Krála. Je to križovatka k základnej škole na ulici Fraňa Krála. Druhé stanovište je tiež ulica Fraňa Krála, priestranstvo pri verejnom detskom ihrisku. Potom je tu ulica Kľakovská, je to miesto medzi bytovkami súpisné číslo 882 a 881. Druhé stanovište na Kľakovskej ulici je pri bytovom dome súpisné číslo 876. No a posledným stanovišťom, kde bude umiestnený veľkokapacitný kontajner, je ulica Mierová, je to vlastne za kultúrnym domom pri vjazde ku garážam pri bytovom dome súpisné číslo 828. No, tieto kontajnery budú vlastne monitorované, teda strážené jednak pracovníkmi mestského podniku služieb, takisto aj mestskou políciou, a vlastne na noc budú odvážané.
Tieto kontajnery budú vlastne pre občanov dostupné, a to v čase od 9. hodiny ráno do tej 19. hodiny večer. Žiadame teda obyvateľov, aby objemný odpad určite neodkladali vedľa kontajnerov, ale priamo do kontajnerov. Aj tu si teda dovolujem upozorniť, že je zakázané ukladať do kontajnerov akýkoľvek nebezpečný odpad, elektroodpad alebo drobný stavebný odpad. Vážení rodičia, zápis detí do prvého ročníka na školský rok 2021-2022 sa uskutoční v týždni od 12. apríla do 16. apríla 2021. Vzhľadom na pretrvávajúcu epidemiologickú situáciu sa aj tento rok uskutoční bez osobnej prítomnosti dieťaťa. Zapisujú sa deti narodené od 1. septembra 2014 do 31. augusta 2015 a deti, ktoré mali v minulom školskom roku odklad školskej dochádzky. K zápisu je potrebné vypísať elektronickú prihlášku, ktorú si rodičia nájdu na našom webovom sídle. Po vyplnení a odoslaní prihlášky si ju môžu následne vytlačiť. Podpísanú obidvomi zákonnými zástupcami ju donesú v termínoch 13. až 15. apríla v čase od 11. až 15. hodiny do školy. Momentálna epidemiologická situácia si vyžaduje, aby sa rodičia preukázali platným negatívnym testom nie starším ako 7 dní alebo potvrdením o výnimke. Pri vstupe do budovy musia mať respirátor a prehlásenie o bezinfekčnosti. Rodičia, ktorí nemajú možnosť zaslať prihlášku elektronicky, si ju vypíšu v deň zápisu. V tomto prípade iba v pondelok 12. apríla v čase od 11. do 15. hodiny. Na zápis je potrebné doniesť rodný list dieťaťa a občianske preukazy na overenie správnosti údajov. Zákonný zástupca dieťaťa so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami doloží vyjadrenie príslušného zariadenia výchovného poradenstva a prevencie o vydaní rozhodnutia o prijatí dieťaťa do základnej školy najneskôr do 15. júna 2021. Touto cestou by som chcela upozorniť aj na zmenu v školskom zákone, ktorá je platná od 1. januára 2021. Od tohto dátumu sa ruší inštitút odkladu začiatku plnenia povinnej školskej dochádzky, ako aj inštitút dodatočného odloženia plnenia povinnej školskej dochádzky. Vznikol nový inštitút, a to inštitút pokračovania plnenia povinného predprimárneho vzdelávania. V praxi to znamená, že riaditeľ základnej školy už nie je kompetentný vydať rozhodnutie o odklade povinnej školskej dochádzky. Táto kompetencia prechádza na riaditeľov materských škôl na základe žiadosti zákonného zástupcu, vydávajú rozhodnutie o pokračovaní plnenia povinného predprimárneho vzdelávania. K žiadosti o pokračovanie plnenia povinného predprimárneho vzdelávania musia rodičia doložiť písomný súhlas príslušného zariadenia výchovného poradenstva a prevencie, písomný súhlas všeobecného lekára pre deti a doraz a informovaný súhlas zákonného zástupcu alebo zástupcu zariadenia.